Dobré ránko prajem z tohto maratónu. Prišiel čas, kedy ho treba aj odbehnúť, nie len medializovať. Ďakujem všetkým vám, ktorí ste podporili tento náš beh. Pozdravujem Františka do Žiliny a Tomiho do Ružomberka, ktorí sa takisto pridali a podporili tento beh. Takže už len ho treba odbehnúť. No teraz sa spájam s Františkom. František, ako to vyzerá u teba v Žiline? Pozdravujem vás. Bežím dneska svoj prvý maratón. Som rád, že brat Paľo ma prehovoril a že môžem podporiť dobrú myšlienku. Bežím na vodnom diele. Vyzerá to tu pekne. Sú tu aj ďalší bežci. Uvidíme. A Tomi, ty si ako na tom? Takže 6 hodín ráno a ja sa chystám na svoj vianočný maratónik pre Merry Meals. Veľmi sa teším. Poďme na to. No tak a ideme na to. Prvé pocity po 3 kilometroch, oni bežia niekam a ja sa musím brzdiť, lebo mám nastavené tempo a na začiatku to vyzerá, že sa ľahko beží, ale ono to je zradné. Zostáva mi ešte 38 kilometrov, takže musím sa brzdiť. Tu je ináč povolená rýchlosť 50 km za hodinu a sú za to pokuty, tak to neprepálim. Na 10. kilometri, no asi potiaľ to mám natrénované. No a teraz ten zbytok, ten už idem na ostro. Takže prvých 10 kilometrov idem ďalej, zatiaľ v tempe. A na YouTube som videl, že si treba zaviazať pred štartom poriadne, ale na YouTube som aj videl, že treba poriadne bežať. Naozaj vďaka Pánu Bohu za pekné počasie, zdravé nohy, no a vašu podporu tohto projektu Merry Meals. No a pozrime sa, ako beží Tomi. Takže spravil som si taký okruh okolo Ružomberka cez dediny. A už som naspäť v meste, mám nejakých 29 km, tak ešte hodinku pokúšem a hotovo. Tak sme na 21. kilometri, tu vidíme nejaké toho ošetrovanie. Mám tu jeden tip pre bežcov, keď sa občerstvujete, najskôr si zoberte suché sušienky a potom to zapíjajte vodou, nie naopak, lebo išiel som sa zadusiť potom a vody už nebolo, lebo som bežal ďalej, takže a teraz je to tu potvrdené, takže čas mám pod 2 hodiny, ešte raz toľko, takže už sa to len skracuje. Teraz budem ako Sagan, budem opravovať takéto niečo, sa mi tu vyšrobovalo z toho držake, že som si to všimol, by mohla kamera padnúť. Takže takýto šrobik musím zašrobovať dole. Ináč tu na je prvá pomoc. No a tu nás sú také balóniky, kde sú tu nie nadarmo, oni totiž to určujú tempo na zabehnutie maratónu pod 4 hodiny, čiže tomuto sa budem ja venovať neskôr, ale teraz musím to tu už zašrobovať. A tu môžete vidieť, keď sa na WC nebeží, ale z WC sa beží. Tu máme trošku vody, takže najskôr sušienka, potom voda. Sušienky neboli, takže nič, tak ale voda bola. Tu som si zoveral. Keď mám ešte čas 2 hodiny skoro, tak tak vás takto pozdravujem.
No však čo iné mám robiť, len pozdravovať, bežať a poďakovať vám za podporu. V každom prípade, kto by ešte chcel podporiť tento náš projekt, tak pod videom bude link, kde sa dá stále prispieť. Totižto odbehneme 42 km, no a ja ešte z cieľa mám 4 km domov, 3 volačov. Tak, to bude prídavok. Môžete podporiť tento prídavok. Inak, pozrite sa tam tie hory, pekné hory sú tam. Tak ak by ste chceli vidieť nejaké také videá na mojom YouTube kanáli, tak môžete pozrieť, mám tam nejaké behy z tých hôr. To je teraz taká reklamná predstavka, teda vsúka. Takže ak chcete vidieť nielen video z tohto behu, ale aj tam tie hory, tak mám nejaké videá už nahraté na tomto Paltal kanáli. Táto reklama nie je nikým sponzorovaná, platím si ju sám, bežím si ju sám, no videá vytváram sám, no a ale inšpiráciu na beh mi dáva Mary's Mills. No a samozrejme aj vy, ktorí ste už tento náš projekt podporili. Tak a sme na 30. kilometri. Zabáva, graduje. Chlapík má muziku. Sa dobre beží. A tu na popri rieke. Za Sandokanom. Tak som na 34. kilometri. Musel som trošku spomaliť, lebo nejaké nohy oťaželi. Zrazu, náhle, ale môžem aspoň tam tie kvetky v pokoji nafilmovať. No, ono to vyzeralo 30 km nič a padlo 30 km. No a zrazu nohy za dvoch. No, odovzdávam slovo Františkovi, ten určite rýchlejšie beží. Tak ako to tam vyzerá na vodnom diele. Tak som tesne pred 35. kilometrom. Čas 2:54:10. Ešte 7 km a už to bude super. Takže posledných 10 kilákov som si vybral asi najhoršiu možnú alternatívu. Idem celý čas po takomto lade. Tak ma počmikuje. Tak si to užívam plnými dúškami. Ale už to skoro mám. Tak posledných 7 km, ešte 45 minút. Snáď to dám, lebo ako si ma chytajú slaboty do nôh. Ešte nie je koniec. Ešte 4 km. Posledné 2 km. Ešte mám na to 17 minút, aby som to stihol pod 4 hodiny. Nie je to ľahké, poviem vám. Ale máme takúto podporu. Si to takto urobíme. No a pred cieľom sa mi toto zlomilo. No iný opravár so mňa bude. No skúsim to ešte zafixnúť, čo to tu, ako to tam pôjde. No, podarilo sa opraviť aj túto malú chybu. No a blížim sa do cieľa. A je to tu. V tom cieli na štadióne. A ideme do cieľa pod 4 hodiny. Jajo, jajo!
恭喜大家4 hodiny. 完成了2021年台北马拉松全马的赛事了。 Sme tu. Dal som to. Fúha. 都是成功的，都是胜利的。谢谢。谢谢. Tak pozdravujem teraz už aj cieľa tohto maratónu a túto medailu spolu s Františkom a s Tomím, ktorí bežali v Žiline a v Ružomberku, venujem deťom v projekte Mary's Meals a ďakujem všetkým vám, ktorí ste tento náš projekt podporili. Bola to veľká motivácia. Podarilo sa to zabehnúť po 4 hodiny, čo bol môj cieľ. No a veľká vďaka. Ešte táto cesta domov. Horšie ako bežať maratón. Tu na. Ale už len 3 kilometre. Tak to dáme. Kto by chcel takýto utierák, že finisher, a takúto Adidas bundu, že finisher, dávam do dražby na podporu Mary's Meals. Napíšte mi, kto sa prvý prihlási, pošlem, donesiem. Možno, že už v januári pôjdem domov. Ale to myslím vážne. Medailu tu si nechám, ale ostatné by som dal, potom vám to ukážem, aká to je, aký to je suvenír. Takže, a ešte je takúto tašku. To v Afrike som sa naučil, ako robiť zbierky, takže utierák, Adidas bunda proti vetru, veľkosť L, utierák veľkosť U a taška oranžová. Takže môžete mi napísať, kto by chcel, prinesiem.